moja futbalová kariéra v podstate bola asi niekde napísaná tam v Diakovciach, keď som začal chodiť s chlapcami na Diakovské ihrisko. Nákladné auto s plachtou nás zobralo do Levíc na futbal. A som mu hovoril, mňa už nikto nezobere do futbalu, keď som 7 gólov dostal na začiatku svojej kariéry. A po zápase Lev Jašin prišiel do kabiny, prišiel za mnou a len mi toľko povedal, maladec. A dal mi rukavice svoje. On bol jediný brankár, ktorý chytal v rukaviciach už v tom čase. A dal mi na pamiatku jeho rukavice. Ako je to možné, že mám také dlhoročné, pekné manželstvo? A ja som mu povedal, že musíte byť trénerom v Slovane a musíte byť 250 dní do roka preč. Takže ja prichádzam ako mladomanžel domov. No a moje celé uvoľnenie od fotbalu bola celý život rodina. Že keby som sa narodil, budem opäť brankárom. Tak ako každý futbalista má niekde napísanú budúcu kariéru niekde v dušičkách, tak aj moja futbalová kariéra v podstate bola asi niekde napísaná tam v Diakovciach, keď som začal chodiť s chlapcami na Diakovské ihrisko. Začal som trénovať s nimi a potom každý voľný čas ako decko som vlastne využíval to, aby som po škole jediná cesta, ani nie mnohokrát domov, ale rovno na ihrisko, kde sme sa postretali s chlapcami môjho veku a samozrejme aj staršími trošku, aby sme donekonečná hrali na Malé Brány a teda malý futbal a potom neskôr samozrejme aj väčší futbal. Mal som to šťastie, že môj otec bol futbalista a poznal to veľmi dobre asi tento život detí, ktoré zasvetili teda možná športu. Je pravdou, že v tom čase moc tých záujmov nebolo. Možná bol nejaký divadelný krúžok v dedine a možná nejaký spevácky zbor mali, ale futbal ten bol činný, to bolo v poriadku, tam každú nedeľu bolo úplne jasné, že ráno sa ide do kostola, odtiaľ do krčmy a z krčmy na futbal. Takže táto tradícia asi bola v deťoch tak aj vychovávaná. Chvála Bohu teda mimo tej krčmy, lebo musím to tak povedať, že môj otec bol absolútny protikrčmový typ. Všetko so všetkým súhlasil, len s krčmou nie. V živote nechodil do krčmy, nechodil nejak tak, jak možná si to mnohí vtedy povedali, že tak to musí byť. Nie. On sa tomuto nevenoval a chvála Bohu, tento moment asi som od neho super zdedil, lebo pre mňa napriek môjmu veku nie je zaujímavé sedieť v kaviarni a sedieť niekde na pive. To je pre mňa skoro vylúčená vec. Keď chcem pohár vína, tak si to dám doma po obede a som spokojný. Takže vrátim sa k tomu, čo som povedal, že tam sme mali jedinú vážnu možnosť zahrať si futbal a samozrejme tie ďalšie nejaké detské hry, ku ktorým patrilo, no, ja neviem, ukradnúť melón na záhrade, kde záhradník bol
otec môjho priateľa a sme sa plazili 150 metrov na poli, aby sme jeden melón mohli otrhnúť zo záhradníctva a potom ho zjesť vedľa stanice pri železnici. A večer otec sa smial môjmu priateľovi, že ja som vás videl z tej búdy, ale môžete mať aj traktor celý melónov a nemusíte sa plaziť, ale som vás nechal, nech sa len plazíte. Takže toto sú akože takéto fragmenty z toho, že ako človek nejak postupuje. Najprv teda poviem veľmi rýchlo, že v Diakovciach sme sa presťahovali, keď som mal, v podstate bol som druhák, lebo moji rodičia boli železničiari a otec pracoval aj s mamou na železničnej stanici Šala, ale potom sa uvoľnilo miesto na Diakovskej stanici pre mamu, aby tam mohla pracovať, predávala lístky, vybavovala odchody, príchody vlakov. V podstate jedna osoba, ktorá riadila tú Diakovskú stanicu, ktorá bola veľmi frekventovaná, hlavne tým, že tam boli štátne majetky a jednotné roľnícke družstvo, tak strašne veľa sa nakladalo, neboli kamióny. Tak všetko išlo cez vlaky, takže mama tam mala veľmi dobrú robotu. No a dostali sme v Diakovciach na tú stanicu ako celú, aj s bytom, aj so záhradou, tak samozrejme, že rodičia to využili a otec chodil do Šale ráno prvým vlakom do práce a teda mama viedla tú Diakovskú stanicu. Takže tak sme sa stali naspäť teda do Diakoviec. Ale po 5. triede som sa musel vrátiť naspäť do Šale. Nádherná nová škola bola v Šali, takže tam sme mali spústu možností športovať, ale ako si ma ťahalo, nechcel som hrávať v Šali, volali ma, že poď do nášho žiackého, do nášho dorasteneckého mústva, ale tak ma nejak ťahalo za mojimi diakovskými kamarátmi. A tak som viac menej odmietol to a tým som teda až vlastne do 15 rokov v tých Diakovciach prežil tú svoju futbalovú časť života. Aj teda som hrával, alebo chytával som napriek tomu veľmi, veľmi mladému veku. Za tých dorastencov hrali odo mňa o 5-7 rokov pomaly starší hráči. Ale nebolo brankára, ja som bol najvyšší z nich, tak skutočne aj som skončil definitívne, hoci ako by som povedal, že prvý, kto ma do tej brankárskeho miesta teda natlačil, bol Jožko Jankech zo Šale, ktorý bol neskôr reprezentačným trénerom. Dokonca ja som sa k nemu dostal ako asistent reprezentácie v neskorších dobách. A on, keď sa hrali zápasy v Šali, dolný koniec, horný koniec, a to, tak on býval na dolnom konci a s mojím bratom ma tam natiahli, nemali brankára, no tak už tam som vlastne začal byť brankárom. No ale v tých Diakovciach som už odohral aj svoj prvý zápas, taký vážny, súťažný. Bolo to v Leviciach a žiaľ, prehrali sme asi 7-0 alebo 7-1 a vtedy neboli autobusy takto k dispozícii. Družstevné nákladné auto s plachtou nás zobralo do Levíc na futbal. A na ceste domov som teda plakal, že toľko gólov som dostal a som hovoril bratovi, ktorý hral takisto tam. A som mu hovoril, mňa už nikto nezobere do futbalu, keď som 7 gólov dostal na začiatku svojej kariéry. No ale chvála Bohu, už si myslím, že ja do skončenia, ale nie, to ešte sa k tomu vrátim. Dostal som 7 gólov aj v inom zápase.
tá kariéra začala tam v tých Diakovciach. Bolo veľmi dobré to dorastenecké mužstvo. A v podstate mal som 14 rokov, keď sme hrali v Nových Zámkoch na jednom dorasteneckom turnaji, kde hrala aj bratislavská Dimitrovka. To boli druholigové dorasty, tak boli vtedy rozdelené tie súťaže nejaké. A my sme boli taká tretia liga, to diakovské mužstvo. Ale dostali sme miesta na tom turnaji. Tam ma videl tréner Dimitrovky, pán Rakus, bývalý hráč Eška Slovan, ako ligový futbalista. A tak sa ma spýtal, že a ty by si nechcel ísť do Bratislavy, že mohol by si u nás hrávať a vieš, u nás sú také možnosti, 2 štadióny a každý deň môžeš trénovať a že do školy, teda ako do Dimitrovky. No, ja som hovoril, ja sa musím porozprávať s rodičmi, aby mi povedali, čo sa deje. No a tak v prvom momente otec súhlasil, alebo on hneď súhlasil, no a mama ani za svet. Že teda nie, lebo už som bol prijatý do Bánoviec nad Bebravou na automobilovú priemyslovku. A moja mama povedala, že to, jak je to, čo povedia na dedine, že mal som skutočne ako s vyznamenaním školu, dobre som sa učil. A hovorí, prijatý si na takúto školu a ty ideš za učňa, no čo povedia v dedine? No, tak, ale otcovi to nedalo. A po dlhých takých úvahách mi dovolili ísť teda do Bratislavy, do toho učilišťa chemických závodov Juraja Dimitrova. Tam som sa začal učiť za zámočníka a neskôr som prešiel na obor zvárača. Škola absolútne v poriadku, bez najmenšieho problému. Všetky športy, ktoré boli na učilišti, všetky som absolvoval a stihol som aj tú školu medzi tým spraviť ozaj na... No, nemal som iné známky ako jednotky, už sa pochválim definitívne. A tá Dimitrovka hrala druhú ligu, čelné postavenie v tej tabuľke. Testoval som už Trenčín, Bánovce a Nitra. Tak už to začínalo mať takú zaujímavosť, ten môj športový život. No už v 1961 som končil tú školu a vtedy sa zlúčil Slovan. Telovýchovná jednota Dimitrov sa spojili. Dimitrov ako HZJD bolo hlavným sponzorom potom Slovana. No a tak som sa dostal vlastne do dorastu, ligového dorastu Slovana. Rok som ešte chytal v ligovom doraste a už potom ma v 1962 roku tréner Šťastný preradil do prvého mužstva. Takže to už bola... Myslím, že takéto absolutórium, ktoré som mohol ako dorastenec dosiahnuť. Vybrali ma do reprezentácie 18-ročných, ktorí v tom roku 1962 boli tretí na majstrovstvách Európy v Rumunsku. Odchytal som všetky zápasy. A v podstate už tá moja kariéra začala štartovať. Ale po dohode s trénerom Šťastným som o rok skôr odišiel na vojnu, lebo brankár v Slovane bol William Šrojf, najlepší brankár majstrovstiev sveta 1962 v Čile. A tréner Šťastný mi povedal, že máš dosť ťažkú pozíciu teraz, že je škoda, aby si sedel na lavičke ako takto talentovaný brankár, takže mal by si ísť na vojnu. A práve vtedy prišla do Komárna Dukla, premiestnili ju z Brezna, druholigové mužstvo, vtedy bola druhá liga, v podstate dve druhé ligy, celoštátna Polka Moravia, Slovensko spolu a Češi, tam tá druhá Polka Moravy, takže veľmi dobrá súťaž. A 4 z toho mužstva, ktoré sme získali ten bronz v Rumunsku, boli
so mnou v Komárne na vojne. Takže som si povedal, že to môže byť pre mňa veľmi dobrý odrazový mostík. A aj sa stalo, odchytal som prakticky všetky zápasy v Komárne bez vystriedania. A ešte medzi tým som chodil pomáhať juniorke Dukly Praha na veľký medzinárodný turnaj do Viareggia, kde dokonca sme jedenkrát to vyhrali celý ten turnaj, a to Inter Milano, Maldini a ďalšie veľké mená, ktoré potom boli našimi protihráčmi vtedy. Tak som sa vlastne 2 roky v Dukle Komárno s dobrými úspechmi. Skončila vojna, prišla Trnava, že aby som prestúpil do Trnavy, ale samozrejme Slovanisti hneď zaútočili. Aj to bolo pre mňa, tá Trnava aj lákavá. Tréner Malatinský už v tom čase bol veľký pojem, ale na Slovane Slovanisti išli za mojimi rodičmi a povedali mu, že budú musieť zaplatiť školné za to, že teraz odídem akože z tej Dimitrovky, že ja tam mám ešte akože pracovnú zmluvu, lebo sme neboli profesionáli, to boli pracovné zmluvy. Tak rodičia sa zlakli, začali stavať v Diakovciach dom. Hovorí, my nemáme peniaze, však všetky peniaze idú na dom. Jak to zaplatíme? Bolo to na tú dobu nejakých 35 000 korún. Tak to bol veľký peniaz. No tak som si uvedomil, že to nemôžem rodičom spraviť. Tak som povedal, že idem do Slovanu, samozrejme veľmi rád. Vôbec mi to nevadilo. Až tak teda, že zrazu sa stanem spoluhráčom Janka Popluhára, Šrojfa, Moravčíka a ďalších velikánov vtedajšieho Slovana a československého futbalu. Tak som veľmi potichu a skromne vošiel do kabíny. Usadili ma a začala kariéra veľkého futbalu. S tým, že som im vykal, samozrejme to neexistovalo, jak dneska, že si týkať v kabíne. No a bola komické situácie. Chcel som chytiť vysokú lobdu a kričal som, nechajte, pán Popluhár, alebo Janko, nechajte, prosím vás. A takéto hlášky boli. To samozrejme, tí starší hráči sa šúlali od smiechu. A že teda, jaké je to komické, no tak nechali ma trošku vytrápiť a potom oni mali tak o zvyku, že v pondelok po zápase sa vždy po prvom tréningu išlo na jeden strik. Tu pri štadióne bola jedna taká vinárnička a tam som musel zaplatiť každému hráčovi jeden strik a mohol som im začať týkať. Takže také veľmi zaujímavé. No a od toho momentu som sa stal taký plnohodnotný hráč tej kabiny. Ale prežili to všetci moji, títo Hrdlička, Jokl a všetky tí moji rovesníci to všetci prežili takto isto. Takže samozrejme, že tá hierarchia bola úplne iná. Tam starí hráči mali obrovskú úctu z našej strany, lebo to, keď sme prišli z Prahy zo zápasu nočným rýchlíkom, vtedy sa nelietalo samozrejme, tak oni na stanici odhodili tašky a povedali, mladí, tašky pobrať a odchod na štadión ráno o 4:00 zobrať. A oni išli ešte do Kryštálbaru na pohár vína. No, takže, a my sme to zobrali, žiadna električka, lebo vtedy v noci nechodili a peši zo stanice na Slovan s taškami. Takže toto sú tak krásne spomienky a tak nádherné veci, že to ten futbal robilo vtedy takým niečím idylickým, takým krásnym, že žiadne nervy, fanúškovia pokojní, že to bolo, samozrejme, že aj tie návštevy nás v tom čase obšťastňovali, lebo 40 000, 50 000 kedykoľvek na Slovane bolo. Takže, a nemusel sa hrať ani Liga majstrov. Takže sú to nesmierne spomienky. No a veľmi rýchlo, keď som sa vrátil v 64. z vojny, pol roka mi trvalo, kým som sa prepracoval vlastne miesto Šrojfa do prvého mužstva a začiatkom roka 1965 už ma nominovali do reprezentácie slovenskej. Tréner Marko ako reprezentačný tréner si ma vybral do reprezentačného mužstva
A odtedy teda táto moja kariéra gradovala a tých prakticky 15 rokov som ešte pokračoval v tomto veľkom futbale. Tak poviem tak, že ten recept je veľmi ťažký, nie preto, že je to nejaká super veda. To nie je o to. Ale musíte vycítiť a vybrať talent, ktorý... Ten brankár musí byť v podstate trošku iný, ako sú hráči v poli. Tá funkcia brankára ozaj nespočíva len v tom, že vedieť hrať futbal, ale k tomu prichádza obratnosť, rýchlosť reakcie, taká tá autorita v tom mužstve, ktorá hovorí o tom, že teda ten dobrý brankár musí byť aj ten, ktorý riadi tú obranu. A v podstate je to iný post aj tréningovo, aj samozrejme zápasovo, ako sú hráči. Teda. Vybrať nájsť dobrého brankára v tých podmienkách ešte vtedy nebolo až tak jednoduché, lebo neboli žiadne takéto tréningové centra a možnosti, že v podstate my sme mohli pracovať, a dokonca neboli tréneri brankárov, aby som bol veľmi úprimný. Tak ja som odohral celú kariéru bez toho, aby som mal trénera brankárov. Že vlastne prvý tréner brankárov na Slovensku som bol ja, ktorý začal presadzovať nakoniec po skončení kariéry. Ja som si spravil patričné vzdelanie na Fakulte telesnej výchovy a bol som vlastne prvý, ktorý mal licenciu na to, aby som v podstate mohol sa aj špeciálne venovať tejto výchove brankárov. Takže začal som tu na Slovane v podstate s chlapcami, ktorí boli v tom čase v B mužstve. A to som v podstate mal 39 rokov už, keď došlo k tomu, že zrazu sa povedalo, že skúsime to s trénermi brankárov. Tak trvalo to až 10 rokov prakticky trvalo, kým sme sa stali profesionálni tréneri. Kým sme si mohli dovoliť potom spraviť aj UEFA pro alebo licenciu na trénerstvo brankárov. Ale tá práca práve sa možná niekedy ani hovorili o tom, že musí byť až také vzdelanie. Tam mnohokrát rozhodovala prax a tá dlhoročná prax predsa len kto to dokázal pretaviť trošku do tej tréningovej práce s deťmi, tak ten začal byť aj úspešný v tomto. Mohol by som vám tu vymenovať minimálne 50 mien. Za moju kariéru začal som, veľmi mladý, túto svoju prácu a 35 rokov som ju neustále robil. Na úrovniach Slovana, mládežníckych reprezentácií. Len pre zaujímavosť, ako tréner brankárov som bol pri 240 medzištátnych zápasoch. Takže to je obrovské číslo. Samozrejme, že bol som sám vtedy na reprezentačné mužstvá. A medzi tým som robil ešte na Slovane. Medzi tým, keď som nerobil na Slovane, tak som mal v Dunajskej Strede som 2 roky pracoval ako asistent trénera, ktorý mal aj na starosti trénera brankárov. V Trnave som pracoval s pánom Pecem. Potom neskôr s pánom Galisom ako tréner brankárov. No a tu, keď spomínam v bratislavskom Slovane pána Jankecha, Výčana, Vengloša, ani pomaly už ani narýchlo neviem si spomenúť na skutočne mená veľkých trénerov v reprezentácii. Som bol a mužstve reprezentácie s Adamcom ako trénera, s Jankechom ako tréner brankárov.
Takže trošku tá kariéra je rozdelená na niekoľko fáz takých, ale odišiel som od toho, že ako vychovať. Určite, že výberom. V prvom rade mať možnosť vyberať. A mať možnosť robiť také tréningové kempy, kde za 4-5 dní sme to zvykli robiť v Senci na štadióne a tam sme si pozvali z celého Slovenska 15-20 takých, ktorí v regionálnych mužstvách, lebo však už výbery existujú pri 15-ročný regionálny, 16, 17 a potom sú tie dorastenecké reprezentácie. Takže tam sme vyberali vlastne z takých tých možností, ktoré nám tréneri z týchto mužstiev posúvali tieto mená týchto mladých hráčov a teda začínajúcich brankárov. A tak sme vlastne sa dokázali prepracovať potom k tomu, že sme po niekoľkých takýchto stretnutiach vedeli tomu trénerovi v tom klube doporučiť, že áno, tento XY je vhodný na to, aby ste s ním začali pracovať ako špeciálne brankárske tréningy a teda vychovávať z nich brankárov. Veľmi veľký odpad by som povedal tak dosť surovo bol z toho, že nie každý sa samozrejme vydaril a čo bol najväčší problém. Väčšina týchto chlapcov tým, že vo futbale len dvaja brankári. Prvý, druhý náhradník. Na to si treba nesmierne zvyknúť a že nie vždy chytali všetky zápasy a mnohých to boli nespokojní, kvôli tomu odišli z klubov alebo odišli do menších klubov, ktorých nebola konkurencia. Takže veľa talentov sa nám aj stratilo tak, že nemali nervy na to, aby tu vydržali ako druhý alebo tretí brankári, lebo už neskôr potom aj v dorasteneckých mužstvách sme mali v každom mužstve 3 brankárov. Takže bola ťažká práca s tými, ktorí boli tí druhí a tretí, akože kvázi v tom postavení v mužstve. Ale kto vydržal, tak samozrejme pri tých podmienkach, ktoré sme už tu vytvárali, tak už potom začali. A to poviem len náhodne, teda mená, takto začal môj syn Alex, tiež prešiel cez takúto trošku takýto výber a po ňom keď tak narýchlo z vtedajších reprezentantov môžem spomenúť Dúbravku, môžem spomenúť Grajfa, môžem spomenúť Perniša. Nechcem ani narýchlo, musel by som si zobrať ten môj nekonečný zoznam týchto chlapcov, s ktorými som prešiel cez takúto genézu, teda toho rastu. Ale je to nádherná práca a keď sa vám teda tak poviem, vydarí ten výber, tak tí chlapci sú potom mimoriadne poctiví, dobrí, takí, ktorí ozaj neváhajú nechať tam aj hlavu v tých súbojoch alebo zranenie iných častí. Takže väčšinou potom sú z nich takí veľmi zodpovední ľudia a ten konečný výsledok prichádza veľmi neskoro, že to je dlhoročný proces, ktorý musí prejsť. Takže takisto som aj s dievčatmi, aj terajšia reprezentačná trénerka Majka Korenčiová, tá u mňa trénovala roky a tiež svojou obrovskou húževnatosťou sa prepracovala, takže dneska chytá veľkých európskych mužstvách, už niekoľkých poprestupovala. Takže je to špecifický post a skutočne to, že sa vytvorili tie možnosti týchto kempov, tak sa nám podarilo vychovať na Slovensku skutočne vynikajúcich brankárov. Nie je to moja zásluha. Začal som to, ale vždy som bral so sebou
aj rýchlo povieme, neviem, pán Mentel bol, potom pán Vincúr a Fišán a ďalší, s ktorými sme sa takto stretávali na týchto kempov, ktorých som volal vždy, aby mi pomohli, tak tí vychovali tiež okolo seba spustu dobrých brankárov. Takže je to pekné byť trénerom brankárov. Presne to, čo som povedal, že už v tom výbere ten tréner musí myslieť aj na tieto charakterové a povahové teda vlastnosti toho chlapca a samozrejme, že aj budovať tú odolnosť v ňom, lebo nie je to jednoduché, že byť a žiť s tým v tej bráne, že je posledný hráč, za ním už je len sieť a občas brvno, alebo teda tyčka, ale to je veľmi zriedka a jemu už nemá kto pomôcť, keď spraví chybu. A vychovávať ho k tej zodpovednosti, k tomu, aby nepokazil to úsilie tých ďalších 10 svojich spoluhráčov, nie len v ťažkých, ale aj v podstate v jednoduchých zápasoch, lebo mnohokrát jeden nešťastný gól, zlé vybehnutie alebo jedno vypadnutie lopty z ruky môže zmariť niekoľkoročnú alebo niekoľkomesačnú prácu niektorého mužstva a tým nezískate titul, tým môžete vypadnúť zo súťaže. Takže ten post je veľmi, veľmi zodpovedný a skutočne takým tým neustálým pokojným usmerňovaním práve som sa snažil týchto mojich zverencov viesť k tomu, aby sa nezjančili, aby s prepáčením použijem slovo, že nepokakali, keď už niečo urobili zlé, ale aby okamžite to dali preč. Tam není čas na rozmýšľanie, lebo už za priebehu minúty príde ďalšia iná situácia, ktorá môže byť fatálna pre mužstvo. Ale na druhej strane môže byť on ten, ktorý urobí ten základ toho, že z protiútoku dáme gól a vyhráme ten zápas. Takže veľmi sa striedajú tieto momenty na poste brankára. Takže ja som mal tú česť skutočne otrénovať nesmierne množstvo talentovaných brankárov. A teším sa, že mnohí z nich boli vo svojej kariére na vynikajúcej úrovni. Keď som mal v podstate 12 rokov, už tak na 13. rok, tak nejak to bolo, hralo tu Československo v Bratislave s Jugosláviou a môj krstný otec tiež bol futbalista, v Šali hrával a ten mi povedal, že nechcel by si ísť na futbal do Bratislavy so mnou na tento zápas Československo-Jugoslávia. No tak samozrejme, že áno, že tak naša teta žila, alebo moja teta žila tu v Bratislave, tak oni zohnali na to lístky, tak prišli sme sem na ten futbal. No a samozrejme, ja som vedel už len z takého vtedajšieho rozprávania starších hráčov v Diakovciach, že Grošič, Ďula a Beara a Leviašin, a že to sú teda najväčší brankári na svete. A tak hovorím, toto bude úžasná možnosť vidieť teda jedného z nich. A bola veľmi zaujímavá situácia, že na štadióne bolo 60,000 ľudí. A predsa som ešte rastom nebol dostatočne vysoký a krstný otec mi hovorí, že počúvaj, však ty si dediný chlapec a na starom štadióne však vieš liesť na stromy, hovorím. No sa, vieš čo, pri týchto hodinách za našim chrbtom sú topole. Jeden vedľa druhého. Tak hovorí, vylez hore na strom, ešte nebolo obsadené, by som povedal to. Tak som vyliezol na ten topol a tento zápas
celý som odpozeral z toho Topolu. Nádhernú tribúnu som mal a videl som toho Bearu chytať. Asi nič lepšieho v živote som nemohol dostať darček ako to, že vidieť toho neskutočne dobrého brankára, pružného, elegantného. Ten jeho prejav bol mimoriadne estetický a vidieť ho tam. Spoznal som zároveň aj teda Dolejší, bol náš brankár, československý, aj to bol velikán brankársky. No tak som videl dvoch obrovských brankárov chytať. Takže som si to tak v hlave rozdelil a povedal som si, že ja by som chcel byť ako Beara. A samozrejme, že bolo to detské želanie, ktoré ťažko bolo povedať, že či bude reálne alebo nie. No ale v konečnom dôsledku som potom ešte videl v Seliciach, nedaleko Šale, hral Honvéd Budapešť o rok neskôr s obrovskou zostavou Hideku, Kočiš a Puškáš a v Seliciach, v knihe je to napísané krásne. No, vrátim sa tak, že v Seliciach bol veľká slávnosť, hrali tam a Grošič Ďula tam chytal, no tak som sa dokonca videl ďalšieho velikána brankárskeho a pre mňa to boli také momenty, že ja som možná roky si pamätal každý ich zákrok, ktorý urobili, tak som to veľmi vnímal. A pokúšal som sa to nejakým spôsobom na tréningoch napodobňovať, že čo oni robili. Samozrejme, v tom čase nebola televízia. Nemohol som to vidieť tak, jak dneska Neuera vidím každý týždeň a môžem svojim zverencom som rozprával, že skúste napodobniť, alebo skúste sa učiť od Neuera, alebo Casilasa, alebo ďalších a ďalších veľkých brankárov. Videli ich denne pomaly. No a takže ja som to nemal až tak možnosť vidieť, ale v tej pamäti som si to zachoval. A potom, keď som sa po rokoch už nejak dostal ja sám do tej brány pri 60 000 návšteve, tak som na to myslel, že jak som liezol hore na ten strom a odtiaľ pozeral svoj veľký životný idol. Ten vzor pre toho futbalistu, to je jedno, či je to obranca, útočník, alebo každý z týchto veľkých hráčov mal aj ten svoj tajný vzor, ktorého vyslovene chcel napodobniť. A keď sa to aspoň trošku podarilo, tak to bolo dobré. No. Ja som mal prekrásny moment ešte práve s Levom Jašinom. To určite, že jedno obdobie to bolo najväčšie meno brankárske. Hrali sme zápas v Rusku, taký 18-ročný, keď sme hrali v Moskve zápas proti ruskej 18-ke, ktorú sme porazili na majstrovstvách Európy, tak nás pozvali okamžite na zápas, na odvetu do Moskvy. A pri obrovskej návšteve na štadióne Dynama sme odohrali s Rusmi jeden veľmi dobrý zápas. Dokonca sme ho vyhrali zase tak, že boli s nás nešťastní. A po zápase Lev Jašin prišiel do kabiny, prišiel za mnou a len mi toľko povedal: Maladec. A dal mi rukavice svoje. On bol jediný brankár, ktorý chytal v rukaviciach už v tom čase. A dal mi na pamiatku jeho rukavice. Najväčší dar, aký som mohol niekedy v živote dostať v tejto športovej sfére. Takže najviac ale ma mrzí to, že som to raz požičal na jednu výstavu tu v Bratislave a ukradli to z výstavy. No, takže nemám to v zbierke. V zbierke mám loptu, s ktorou sa hralo v finále pohára víťazov pohárov proti Barcelóne v Bazileji. Lopta je tam v mojej vitríne, ale toto bol najvzácnejší dar pre mňa. Žiaľ, došiel som o to. Takže. Toho vypnutia od futbalu som mal v živote veľmi málo. Poviem vám príhodu rýchlu, že pri jednej televíznej relácii som pánovi
Merčiakovi na otázku, že ako je to možné, že mám také dlhoročné, pekné manželstvo, že ako sa to dá vydržať. A ja som mu povedal, že musíte byť trénerom v Slovane, žiakov, dorastencov, prvého mužstva, reprezentačných mládežníckych a reprezentačného mužstva a musíte byť 250 dní do roka preč. Takže ja prichádzam ako mladomanžel domov. No tak samozrejme, že som dostal od manželky peknú hubovú polievku, že ako sa môžem v televízii takto vyjadriť, ale poviem vám tak, že 61 rokov žijeme v krásnom manželstve spolu. A moje celé uvoľnenie od fotbalu bola celý život rodina. Ja som tak rodine založený od rodičov som to videl, že tiež taká súdržná rodina, ale od prvej chvíle som všetok svoj voľný čas venoval rodine. A keď už som nehrával, tak na to také uvoľnenie, mali sme chatu vtedy v Lubinej, to je pri Novom Meste nad Váhom, pod Javorinou, tak sme chodievali v nejakom voľnom čase tak relaxovať od toho futbalu a od tých veľkých stresov možná. Ale ani to sme až tak nevedeli využiť, lebo deti rástli, obidvaja chlapci boli futbalisti a bolo ich treba voziť, bolo ich treba obliekať, bolo treba na nich práť a to, takže doma manželka sa starala o túto výchovu. No a ja som v podstate robil tú svoju robotu ozaj do nekonečna, ale musím povedať, že každú chvíľu, ktorá sa naskytla, som venoval rodine. A pre mňa to bol najväčší balzam, aký som v podstate mohol mať. A vždy som po nejakom kratučkom víkende alebo nejakej dovolenke, každý rok sme si za to dopriali nejakú dovolenku, tak som prichádzal už plných chutí robiť a zase do toho kolotoča, ktorý bol. Takže ja si myslím, že nič mi nechýbalo pri tom mojom už relatívne dlhom živote, aby nemal som na nič iného času ako na futbal a na rodinu a mňa to naplnilo. Nezávidím terajším trénerom. Už teraz viac menej, už dá sa povedať, 5. rok nerobím, ale tak nejak už 5 rokov už nerobím. Predsa len v tomto veku už fyzicky človek není až tak disponovaný. Ale za to sa nejakým spôsobom zaujímam o tú výchovu tej mládeže a tých brankárov, teda mládežníckych. Len hovorím im, no, není to ľahké. Dnešný svet sa tak upriamil na tie sociálne siete, na tie mobily, na tie počítače, že sa mi zdá, že ani zďaleka nie sú tí mladí hráči tak zapálení preto, aby bol futbal pre nich jednotkou a potom až možná niečo iného. Takže strašne veľa času trávia tieto deti mimo športovísk. Ja postrádam to, že napriek modernej dobe veľmi málo telocviční ešte stále máme, málo malých ihrísk a nevieme dostať práve deti preto aj potom do tých mužstiev, že musíme už pomaly robiť výber na to, aby sme doplnili žiacké a dorastenecké mužstva. A tým, že práve tieto moderné výdobytky nám uberajú od tej chute ísť a poctivo odtrénovať v snehu, vo vode, v blate a radšej posedia možno nad tým svojím počítačom, alebo si vyberú možno nejaký iný šport, ktorý nie je možno tak náročný na prípravu, ako je futbal. Ale ja za to verím tomu, že predsa len
ten futbal je tak silný fenomén, že nedovolí možno aj s hokejom a ešte s ďalšími športami úplne odstaviť mladých od pohybu a od takého správneho vyžitia v prírode a na ihriskách. Takže človek, keď vidí týchto mladých, a je toho dosť, strašne veľa je obéznych detí, ktoré absolútne asi nemajú záujem o trénovanie ani o nič, čo súvisí so športom. Takže to aj pôsobí na to, že asi ani nie sme tak potom už tá zdravá generácia, ako možná bola aj v minulosti. Každá táto rada môže vyznieť možno aj tendenčne, lebo ja budem radiť to, aby deti nechali doma tie svoje mobily, aby aj tí rodičia trošku iným spôsobom motivovali tie deti, keď sú ešte v tom veku, keď sa dajú nejakým spôsobom motivovať a manipulovať, aby tí rodičia skutočne mysleli na to zdravie tých detí v budúcnosti a ich nejak do toho športu tlačili. To je jedno teraz, či do futbalu, hokeja, alebo týchto veľkých športov. Sú aj menšie športy, ktoré sú veľmi, veľmi potrebné na to, aby sa to zdravie udržovalo. A možná niekedy aj trošku tvrdšie zasiahnuť voči tomu, aby celé poobede a celé večery presedili nad tými svojimi telefónmi a nad tým. Takže tuto je obrovská šanca to nejakým spôsobom začať brzdiť. A ja vítam tú snahu niektorých krajín už, či v Európe, či teda Austrálie nezačínajúc, že teda začnú obmedzovať tie možnosti detí v školách. A možno v tom, ja to nepovažujem za diskrimináciu, ale považujem to za vklad na to, aby sme mali zdravšiu generáciu. Poviem tak, že musím sa vrátiť znovu k tomu, že aj to rodinné zázemie, ktoré sme si my nejak vypracovali doma a toľké roky udržujeme, je určite jednou z podmienok na to, aby sme mali takú tú čistú hlavu, čo sa týka vzťahov. A keď tie vzťahy sú v tej rodine dobré, tak určite ľahšie sa potom presadzujú aj takéto tie tlaky na to, že aby išli tie deti, tá generácia športovať. A samozrejme, že ja sám som bol vlastne do 75 rokov mal, keď som vlastne od toho veľkého kopania a denného účinkovania na ihrisku odišiel. Ale pokiaľ sa dá, tak idem ďalej, nie tým spôsobom, že som na ihrisku, kde som denne 500-600 krát kopol na bránu brankárom, kde som urobil desiatky tisíc krokov na tom ihrisku. A tak teraz to nahradzujem tak, že napriek tomto veku už chodíme s manželskou denne minimálne na hodinu a hodinu 15 na prechádzku. Bez ohľadu na to, či na Slavín, do Horského parku, alebo pri Dunaji na rovinu. V podstate bez prechádzky to akože nemôže byť. Ja strašne rád pracujem v záhrade, starám sa o rúže, starám sa o jablone, stromy strihám. V podstate pre mňa každý deň je ešte naplnený nejakou aktivitou. Takže my zapíname televízor skutočne pred prvými správami, alebo keď snáď niekedy je skôr futbal, tak možná tak. Ale netrávime čas pri tom
ale využívame každú chvíľu na nejaký ten pohyb. Ráno si zacvičím trochu, alebo zacvičíme aj s manželkou trošku. Máme stacionárny bicykel, kde keď je zlé počasie, tak to ideme na ten bicykel. Takže je veľa možností, ako sa udržovať. Ale samozrejme, že na to potrebujete mať aj to trošku šťastie, že to zdravie sa nezhoršilo a nejak ten organizmus je ešte v takom stave, že hlavne ostane hlava čistá, lebo niekedy tie kĺby nie sú už práve tie, ale ja si myslím, že robiť všetko preto, čítať, lúštiť a tak ďalej, všetky tieto aktivity, také, ktoré udržujú človeka v takej pozornosti, normálne a pokojne dokáže predĺžiť tento život taký. A teším sa, že napriek 82 rokom pokojne šoférujem, nemám problémy s komunikáciou s ľuďmi na akomkoľvek fóre. Takže to je všetko odraz tej životosprávy, ktorú celý život určite som aj vďaka teda domácej kuchyni manželky nejak udržoval. Takže je to pekné sa ešte nejak vytešovať zo života aj v tomto veku. A samozrejme, že k tomu patrí, musím to povedať, aj krásna rodina. Síce ju máme rozvetvenú, najstaršia vnúčka je lekárka v Paríži. Chlapec z dvojičiek, Alex, v Dallase žije, tam vyštudoval vysokú školu a pracuje v Bank of America. Miška z dvojičiek od Alexa je auditorka, vyštudovala univerzitu v Ženeve a žije vo Švajčiarsku. Práve sa im narodil chlapček, volá sa Milan, slovenské meno mu dali. A mám druhého syna, ktorý má 23-ročného Christiana, ktorý skončil univerzitu vo Viedni, psychológiu. A ešte máme 13-ročného chlapca Sebastiana, ktorý je zase vášnivý fotograf už v tomto veku, výborný žiak v škole. Takže toto je radosť, ktorá nás naplňa. Obidvaja chlapci vysoké školy skončili, manželky našich chlapcov sú vysokoškolsky vzdelané. U chlapcov a vôbec u nich dominujú jazyky, 5 jazykov bez problémov. Šaňo s nimi prednáša na UEFE ako lektor už niekoľko rokov a Stanko tu pri svojej práci využíva tieto jazykové schopnosti. Takže toto sú veci, ktoré nesmierne nás naplňajú a ktoré nás tak nejak motivujú k tomu, aby sme ostali taký nejaký odolní tomu stárnutiu a aby sme si čím ďalej užili tieto možnosti, čo z rodiny máme. Nie. Ja si myslím, že môj syn napísal niekoľko kníh, Alex, a v tej knihe, keď hovoril o tom, že prečo sa rozhodol takýmto spôsobom propagovať ďalej, teda výchovu brankárov, tak povedal jednu vetu, že keby som sa narodil, budem opäť brankárom. Takže toto krédo synové si berem k sebe aj ja, že určite, že keby som mal znovu začať, tak len toto, čo som robil doteraz. Nie preto, navštívil som 107 krajín sveta, kde som ako hráč a tréner pôsobil. Takže to sa nedá, taká cestovná kancelária není, ktorá toto dá možnosť takto sa rozhľadiť vo svete. Takže toto je moment, ktorý mne vedľa rodiny krásnej a vedľa zážitkov športových ešte dalo aj to, že som videl vlastne všetky kontinenty, všetky, by som povedal, veľké krajiny. A hral som pri 150 000 na Marakane. A toto sú veci, ktoré
ktoré sú tak krásne v živote, že skutočne by som nechcel nič iné, len toto ešte raz zažiť.